Vitajte v Novom Bratislavskom Podhradí. Nachádzame sa na námestí developerského projektu Vydrica, kde sme ako Fenestra.sk hrdo stáli za dodávkou viacerých typov konštrukcií. Pre tento projekt sme v našom výrobnom závode v Zlatých Moravciach vyrobili špičkové hliníkové konštrukcie Šiko. Pre vyšší komfort koncového užívateľa sme v konštrukciách osadili vysokoakustické zasklenie. Zároveň sme na podlažiach prístupných zo zeme osadili okná v triede bezpečnosti RC2. Pre hlavné vstupy do bytov sme navrhli, vyrobili a namontovali hliníkové šambrány. Súčasťou našej dodávky boli aj strešné svetlíky, ktoré presvetlia celé schodisko. Retailové priestory sme vybavili fasádnymi konštrukciami stĺpik priečník s chodovými dverami, Skladacími dverami, pevným zasklením, okno osadené v skle a automatické dvere. Okná sú osadené systémom predsadenej montáže, ktorej hlavnými výhodami sú energetická efektívnosť a minimalizácia tepelných mostov. Ďakujeme zhotoviteľovi stavby Štrabak, Developerovi Lucron a Vydrica Development za možnosť byť súčasťou premeny Bratislavského Podhradia na modernú mestskú štvrť. a to všetko s podpisom kvality Fenestra.sk.